Pekný deň, milí priatelia, vítajte pri ďalšom živom vysielaní YouTube kanála Naturpark verejnosti. Dnes sa nachádzame v našom partnerskom meste Prešov, kde vykonávame 107. analýzu triedených zložiek, konkrétne teda žltých kontajnerov a žltých vriec, teda plastov v tomto prípade. Aj keď už onedlho, už o pár týždňov v meste Prešov sa prechádza na tzv. Trojkombináciu a do žltých kontajnerov a vriec sa budú okrem plastov zbierať aj nápojové kartóny, ľudovo tetrapaky a plechovky alebo konzervy, teda kovové obaly. Samozrejme, mali by tam byť len tie nezalohované. A dnes tu máme aj vzácnych hostí. Máme tu Lauru Martinkovú, ktorú za chvíľu vyspovedáme, našu lektorku a spolumajiteľku bezobalového obchodíku Odvážene. A máme tu aj redaktorku z portálu, z partnerského portálu Čierna Labuť, takže sa môžete tešiť na peknú reportáž. No a ako vidíte, tak je tu teraz kopa odpadu, ktorý pozostáva z 10 vybraných kontajnerov zo Starého mesta v Prešove. A ja sa postupne presuniem k Laure Martinkovej, aby sme ju trochu vyspovedali, že aký je to pocit byť na našej analýze, prvýkrát sa jej zúčastnila a čo aký to na ňu vytvára dojem. Ideme na to. Lauri, môžeme si ťa na chvíľočku zobrať? Poďme asi hentam do tieňa. Takže, vítame ťa, už sme povedali, že si našim špeciálnym hosťom na dnešnej analýze. Je to prvá tvoja fyzická účasť na analýze, máš aj rukavice, už si je triedila. Áno. Aké sú tvoje prvé dojmy z tejto aktivity? Ja neviem, tie dojmy mám veľmi zmiešané, lebo na jednej strane sa celkom teším, že vyzerá to celkom fajn, že nie je to také znečistené, ako som si myslela. A na druhej strane si hovorím, že pre pána kráľa, že čo tu robí 20 ľudí počas takéhoto krásneho slnečného dňa, že tu riešime toto, hej, keď by sme mohli robiť niečo úplne iné. Preto akože stále ja budem hovoriť nielen o triedení, ale aj o minimalizácii, lebo naozaj, keby sme už len sa pozreli na tú obrovskú kopu a nájdeme tam strašne veľa obalov od rôznej drogerie a kozmetiky, ktoré sa dajú vlastne veľmi pekne čapovať. A nemuselo by to tu byť, takže za mňa dneska akože budem nad tým ešte dlho uvažovať, že čo vôbec dneska cítim, lebo je to vlastne veľmi zvláštny pocit. Presne, to som aj myslel, že povieš, keďže Laura je z toho Zero Waste prostredia a má s Michalou Križovou majú bezobalový obchodík Odvážene, tak ona si uvedomuje tie súvislosti, ktoré možno, že bežne úplne človek nevníma. A môžeme prípadne aj niečo, že si čupneme, aj nahliadneme do toho, že čo tu teda je. Kolegovia nás upozornili, že sa tu vyliala nejaká chemikália a dosť znehodnotila veľkú časť tej vyzbieranej zložky. To je toto hnedé. Čiže na to pozor, pokiaľ máte nejaké nádoby s chemikáliami, tak tie nemôžete len tak vyhodiť do triedeného zberu, lebo v tom smetiarskom aute sa to rotuje a môže to potom znehodnotiť celý ten zvyšok toho vytriedeného odpadu. Laura mi ušla, lebo ide niečo zobrať, predpokladám. Poď. Áno, vidíte, že občas sa medzi odpadmi nájdú aj plne funkčné veci, ako napríklad tento hojdací koník. Neviem vôbec, čo tu ako robí ten koník, keďže je plne funkčný, naozaj nič mu nie je a bol teda vytriedený ku plastom. Toto je tiež taký veľký vykričník ako k dnešnej dobe, že muselo to stať kopec peňazí a my to tu riešime akože že odpad, keď sa to mohlo znovu použiť niekde. A pre mňa akože úplne také bizarné veci sú tie malinké obaly, ktorých je strašne veľa. Že toto, keď kúpite svojmu dieťaťu, tak sú tam 4 gumené medvedíky a vlastne hneď je z toho obal, hneď je z toho odpad. Takže aj toto sa dá riešiť tak, aby sme boli spokojní, že v bezobalovom obchodíku si dať naozaj nabrať také množstvo, aby to bolo fajn pre nás všetkých. Takže trošku som sklamaná z toho, že síce to je všetko dobre, celkom dobre vytriedené, ale bolo to vlastne znehodnotené práve tou farbou, že naozaj stačí jeden jedinec alebo jedna domácnosť, ktorá zle triedí a naozaj môže to urobiť akože veľkú škodu. Čiže každý jedinec začať od seba. Presne tak. Povieme ešte jeden príklad zase z západného Slovenska, z Bratislavy, kde nám celkom slušne vytredený papier znehodnotil niekto nádobami, taktiež s chemikáliami a to sa rozdialo potom papieri, čiže naozaj tieto veci sa dejú. Takže prvá vec, taký apel na všetkých, kupujme si len to, čo naozaj potrebujeme, kde sa dá, snažme sa predchádzať vzniku tým odpadom a keď už odpad nejaký vytvoríme, tak snažme sa ho tak správne vytriediť, aby sme neznehodnotili tú prácu iných ľudí, lebo keď si to vezmete 10 kontajnerov, to je niekoľko desiatok domácností, ktoré sa aj väčšina z nich mohla snažiť dobre triediť a niekto to svojim šlendriánstvom vlastne znehodnotil. Takže ďakujeme, Lauri, za tvoj vstup. Tešíme sa na ďalšiu spoluprácu a
Dovidenia pri ďalšom videu. Dovidenia, majte sa. Super.